Po malém miláčku, máš zlomené rebra. No, mami, co si myslíš, že mám amnéziu? A... Jasná, jasná. Co tu robí ten cudzí člověk? Sestra? Já jsem Patrín. Jo, pardon, ježiš, já jsem krava. Samozřejmě, že aj Romovia můžu být lékaři. Ne, já nie jsem doktor. Vyštudovali medicínu napriek predsudkom. Tak zdravotný brat, to tiež super, jako... Nechcem zas vás podceňovať, že by Romovia nemohli vyštudovať medicínu. Som tvoj otec. To je terapia šokom? To si si dal teda na čas. Diana sa hanbila. Nechcela, aby si vedela, že si moja. A žila si s ňou, tak čo som mal robiť? No to ťa nenapadlo za 20 rokov sa mi ani raz ozvať. My cigáni máme trochu také iné vnímanie trvanlivosti tých rodičovských väzieb, no. Čo? Čo? Co? Ale teraz som ťa vyhľadal. Pracoval som v hale. A v hale? Takže potrebuješ prachy a teraz si povedal, že dcera je modelka. Som cigán. My sme bohatí. Máme peniazy, koľko chceme. Ale je tu taká určitá perióda, takej dobrej periode vieme dávať aj veľkú lásku. Také periode? Také periode? Dobrá perióda? Vy ste všetci fakt skvelí. Rasistka? Nie som rasistka. Nieši rasistka? Nie. Niečo tak hambí, že máš decko s cigánom, že to na 20 roky zatajíš vlastnej dcere. A ty si zrazu prídeš a myslíš, že ti dám nejaké listky na mis, alebo že tam budeš piť šampanské a dostaneš krevety. Najradšej by som ťa úplne... Iveta, ubližíš decku. Vilo, jaké ty si decko? Icet. Ivetka. Čo? Si tehotná. Čo? No, a ja budem ujko, cesty vedú. Už buď cicho. Čo? Počúvaj, a keby to bol chlapec, tak by si mohol volať, jak ja, ne? A čom po tebe? Vyčinala pesar Mirodát. Desider. Čo by si mal volať, jak tvoj dzedo? A čo by si nemal volať? Nebudzeš. Budze. Nebudze. Však Vilo, to je jaké na bomby meno. A Cyrilko? Počúvaj. A s kým to máš? S kým to máš? Znáš vôbec, kto otec? Samozrejme, že znám.